Takže ja budem robiť všetko preto, aby sme aj po tejto stránke sa ďalej rozvíjali. Napríklad, aby sme postavili akvapark v meste Žilina, čo je podľa mňa veľmi deficitné pre mesto Žilina, pretože predsa len Rajecké Teplice síce sú není ďaleko, ale kapacitne určite by nezvládali v zime, keby sa tam navarilo 1000 ľudí, aby to nejakým spôsobom uspokojilo potreby Žiliny. Takže akvapark je ďalšia taká vízia pre mňa. Chcem zdôrazniť, že aj vodné dielo Žilina má svoj obrovský význam pre Žilinu. Či už po tej stránke protipovodňovej, to je praktická, respektíve výroby elektrickej energie, alebo či to je po tej stránke rekreačnej, ktorá sa dotýka každého občana Žiliny. Zoberme si to, že obrovské množstvo Žilinčanov korčuluje tam po hrane priehrady Žilinského vodného diela, bicykluje sa tam a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme vodné športy v lete, kúpanie a tak ďalej. Toto všetko, ja si myslím, že pri tomto všetkom som bol a som urobil všetko preto, aby som tieto stavby alebo investičné zámery nejakým spôsobom presadil a priložil ruku k dielu. Preto, aby to bol na úžitok nás všetkých, nás Žilinčanov.